Nápad nahrať dosku vlastne nevznikol odo mňa. Bol to pôvodne nápad môjho otca, ktorý mi to samozrejme odporučil, že mám sa toto dať, proste solo piano nahrať. Je to veľmi dôležité pre pianistu a nejakým spôsobom za nejaký krátky čas som sa vlastne k tomu dopracoval, že som nahral kvázi také skladby, ktoré majú contemporary charakter, viac menej free muziky a veľmi som sa inšpiroval klaviristami ako Keith Jarrett, solo piano, Herbie Hancock, môj vzor Kenny Kirkland a vlastne všetky tieto vzory, vplyvy ako keby moje vznikli do tejto dosky spolu a nahral som solo piano. Je tam vlastne 9 skladieb s jedným bonus trackom. Bonus track je vlastne Swinging Bird, moja kompozícia, je to stride piano štýl, čo je tiež veľmi dôležité pre klaviristu, aby to ovládal a skladby majú, ako som už spomínal, contemporary charakter. Sú tam aj skladby ako napríklad Sting, Fragile, ktoré som zaranžoval do môjho solo piano konceptu a nahral som tam aj moje vlastné najnovšie kompozície. Je to taká premiéra. Sú to moje nové kompozície, originálne 10 nových kompozícií a vlastne som ich skomponoval za veľmi krátky čas. Ten koncept som si kvázi už predvytvoril. Urobil som si také črty, že ako by to mohlo vyzerať a počas nahrávania môžem povedať, nahrával som v Svárove na výbornom klavíri Petrofe, ktorý mi strašne sadol a počas nahrávania som cítil vážne takú nejakú kvázi božskú energiu a mal som strašne dobrý pocit pri tom. Koncept som mal predpripravený samozrejme, ale jedná sa o contemporary free music. Čiže tie črty, ktoré som si pripravil, tam samozrejme boli, ale bolo to improvised free music a v tom štúdiu mi to nejak sadlo dokopy, celá tá predpríprava a mal som pocit, ako keby performujem na nejakom stage. Určite by som mohol povedať, je to určené aj pre ľudí, ktorí počúvajú klasickú modernú hudbu, pretože sú tam tie prvky, je tam ten koncept a samozrejme aj pre mainstreamových jazzových poslucháčov. Nahral som tam aj skladby ako Chances, čo je vlastne mainstream. Potom Fragile, to je zase pre milovníkov popovej hudby. Ale samozrejme som to zaranžoval do môjho konceptu a myslím si, že každý si nájde svoje miesto na tomto albume. Solo piano spočíva v princípe, že vlastne musíš kvázi vytvoriť nejakú atmosféru, ale nemáš na to žiadnu pomoc. Si tam proste ty sám, máš tam viacej voľnosti a môžeš tvoriť muziku proste. A mne sa to veľmi páči. Hrať solo piano je pre mňa veľká česť a ako keby si také uvoľnenie. Názov Sololoji, vlastne je to také pre mňa originálne. Ešte to nikto nemá a je to vlastne, je tam už zakomponované solo. To znamená, že solo piano, tak sme to proste nazvali Sololoji. Predná strana bukletu sa skladá z mojej fotografie, ktorú zhotovil František Gažík a túto fotografiu namaloval vynikajúci maliar Milan Art Berky. Celý dizajn bukletu skladala srbská dizajnerka Nadia Bodič. Album sa bude nachádzať na všetkých streamovacích platformách ako Deezer, Apple Music, Spotify a tak ďalej a ako fyzický CD nosič. Veľká vďaka patrí môjmu otcovi, môjmu mentorovi, Štefanovi Bartušovi, ktorý mi vo všetkom vlastne pomáha a nejakým spôsobom ma k tomu aj priviedol, aby som nahral solo piano a inšpiroval ma k tomu. Krst a prezentácia albumu Sololoji sa bude konať 22.2.2023. Je to v deň mojich 22. narodenín a bude tam samozrejme aj špeciálny host, aj krstný otec Nikolaj Nikitin. Milí priatelia, srdečne vás pozývam na krst môjho albumu Sololoji, ktorý sa bude konať 22.2.2023 na moje 22. narodeniny. Zahrám vám ja, budem prezentovať môj album v solo piáne a taktiež tam bude špeciálny host Nikolaj Nikitin, ktorý so mnou zahrá nejaké veci a bude aj krstiť album. Čiže veľmi sa na vás teším a prídite.